absolútne pocity, mega pecka. Som veľmi príjemne prekvapený, že v prvom rade v akej kvalite to bolo celé pripravené. Od osvetlenia, cez ozvučenie, cez kameramanov, cez fotografov. Priestor, veľmi dôležité, pretože ten vytvára taktiež emóciu pre zúčastnených, ale aj pre tých prednášajúcich. Čiže hodnotím to veľmi vysoko a to som už absolvoval veľa školení a veľa konferencií na Slovensku aj v zahraničí. A to, že také niečo sa dokázalo urobiť, pripraviť v Spišskej Novej Vsi, tak to o to viac ma teší. Zároveň myslím si, že Gino dal dokopy fantastickú myšlienku a ja poznám viacero ľudí tu v Spišskej, ktorí sa o týchto veciach možno že historicky veľakrát bavili, ale myslím si, že Gino je práve ten, ktorý tú myšlienku aj zrealizoval. Tak ako som povedal už dneska, že veľakrát ten rozdiel medzi úspechom a neúspechom je v realizácii, prísť tým a to celé urobiť, rozbehnúť, pripraviť. A toto si taktiež veľmi vážim, hodnotím to veľmi vysoko. Si myslím, že všetky tie témy, ktoré tam boli v priebehu dňa, naozaj jedna na druhú naväzovala a veľmi, myslím si, že veľmi presne popisovala tú potrebu, ktorú tu momentálne malé stredné firmy na Spiši majú. Každá jedna z tých tém riešila to, s čím sa tie firmy potlkajú, odkrývala možné riešenia pre to, ako sa pohnúť za dosahovaním tých výsledkov, ako sa zlepšovať. Takže aj obsahovo si myslím, že ten kontext bol výborný za mňa. Myslím si, že konečne niekto zrealizoval takúto skvelú ideu. Myslím si, že ľudia by mali pochopiť, že stále sa je čo učiť a možno, že odhodiť nejaké tie predsudky a nejaké nálepky a zobrať si z toho to, že tu máme ďalšie možnosti a že keď chceme spoločne rásť, tak práve táto platforma je skvelým miestom na to, ako si navzájom šerovať vedomosti, vzdelávať sa a posúvať sa.